2, 3, skúška mikrofón funguje. Dovolte, aby som týmto otvorila dnešné stretnutie, našu zľahka formálnu jachtárskú žúrku. A pozývam teda celý edičný tím, spolu vám porozprávajú, že ako to celé vzniklo a čo všetko nájdete v knihe, ak ste ešte niektorí ňo nestihli prelistovať. Toto je taká krabička, v ktorej sú filmy. A mne raz mama odovzdala plnú krabicu, veľkú krabicu 40x40, veľkých fotiek a odovzdala mi to, že Maťo, ja už som stará, rob si s tým, čo chceš. A ja vlastne som si uvedomil, že ja to chcem a musím zdieľať s ďalšími ľuďmi na Slovensku, ale zároveň som sa pustil teda do väčšej roboty. Začal som kolektovať fotky od rôznych autorov, ktorí vlastne mapovali ešte to predchádzajúce obdobie. A spolu s Dadikou a s realizačným tímom sme si povedali, že ideme z toho robiť aj knižku. Ja osobne som kronikár, to je taká moja životná rola. Ja mám veľmi rada organizované spomienky, keďže mám veľmi slabú pamäť, moju ľudskú, tak potrebujem rôznymi spôsobmi si pripomínať krásne chvíle, krásne zážitky, takže prirodzene mi napadlo, aby som sa na tomto spolu podielala. Naozaj sme mali k dispozícii veľmi veľa obrazov, materiálov, fotografií z rôznych tried, vodných plôch. A mysleli sme si, že je škoda, aby sme to nejakým spôsobom nevyužili. Práca na knižke 70 rokov jachtingu bola veľmi záživná a veľmi náročná a stratila som tam veľa hodín. Ale to stratila nie je presne správne slovo, lebo ja som aj veľa získala a verím, že ostatným ten odkaz pôjde. Konečne má jachting jednu knihu, za ktorú sa môžu všetci pozrieť aj nejachtári. Jachting videl strašne veľa, som v ňom vyrastal, som zažil neskutočné detstvo v jachtingu od roku 1980 až do roku 2000 som bol aktívny a cítil som takú povinnosť sebe urobiť maximum preto, aby táto kniha vyšla. A keďže mám za sebou spoločnosť Svan, ktorá dokázala proste zafinancovať túto knižku, tak áno, moja osobná motivácia je, že som nemohol inak. To je pravda. Veľmi som chcel pomôcť. Ja som ako nejachtár pozorovala vlastne celý čas jachting cez objektív fotoaparátu. Ja som mapovala, čo sa deje okolo, s tým, že mi to nikto nekázal, som to robila dobrovoľne a som bola rada, že som v tom prostredí, tak som to tak trošku dokumentovala a oplatilo sa. A keď už vzniklo niečo takto úžasné, ako publikácia s 300 stranami od všetkých možných jachtárskych rodín a nadšencov, tak to môžem len podporiť. Tak som tu. A keď viem organizovať, tak organizujem. Ďakujem.